Všetkých vás pozdravujem a vítam pri tomto výklade. Hneď vám poviem, aká bude téma, aby ste vedeli, či chcete si tento výklad pozrieť, vypočuť alebo nie. S týmito kartami mám veľmi skúsenosti aj na osobných výkladoch, keď sa bavíme o práci, o kariére, o zmene, o postupe, o biznise a veci podobné. Takže dnes sa zameriame na takú tú pracovnú sféru, pracovnú oblasť. Možno zvažuješ buď nad nejakou ponukou, alebo zvažuješ od niekiaľ odísť, posunúť sa, ale nevieš, čo bude ďalej a nevieš, či máš to rozhodnutie urobiť. No, prípadne nevieš, čo si vybrať, ako sa rozhodnúť, tak sa poďme na to spoločne cez tieto kartičky pozrieť. Takže, čo tu máte vedieť ohľadom práce, biznisu, kariéry? Wow. Ústredná energia, karta veľkňaza. Veľmi zaujímavá kartička. Dobre. Toto sa bude týkať, by som povedala, fakt nejakého dosť veľmi vysokého postu. Dosť veľmi vysokého postu, nad ktorým buď zvažujete vy, že sa posunúť, alebo ste dostali nejakú takúto ponuku. Karta blázna. Dôverovať tomu životu, dôverovať tej vlastnej ceste, pustiť sa. Takže tu by som to povedala také, že nemajte obavy, že ste, ako sa povie, tak vysoko zaťali, pretože je pred vami úplne iný, úplne nový začiatok. Proste ako keby také, že začínam od nuly. Začínam od nuly, som opäť na začiatku, ale viem, čo už chcem. Páža palíc je tiež energia, že poď do toho. Máme tu kartu pustovníka. Dobre, spodok balíčka ešte pozrieme a poďme sa o tom baviť. Wow, takže odpadla som práve asi. Dobre, takže máme tu dosť vysoké karty, by som povedala, až na to páža palíc. Sú tu všetko karty veľké arkány, to znamená, že sú to veci osudové, ktoré sú vám poslané do cesty a sú to veci posunu na, by som povedala, na vyššiu metu, na vyššiu úroveň. Takže nad čímkoľvek zvažujete a už teraz viete aj následne na tento výklad si vyhodnotiť, že áno, toto by ma posunulo, áno, toto si zaslúžim, áno, toto je pre mňa, mám na to na základe pustovníka, mám na to dostatok znalosti, skúsenosti, vedomosti, viem, čo viem ponúknuť, viem, čo môžem ponúknuť. Pustovník si už v podstate váži a v kombinácii s tým veľkňazom si váži skutočné hodnoty života, skutočné hodnoty seba, ale treba aj skutočné hodnoty tej práce. Tuto je fakt nejaká taká, toto mi tu príde vyslovene, ako keby tu bola aj nejaká práca nejakého mentora, nejakého človeka, ktorý chce robiť nejaké vzdelávanie, nejaké prednášky. Prípadne tu môže ísť kľudne aj o niekoho, nejakého vyššieho úradníka na základe toho veľkňaza a toho pustovníka. Jednoznačné ale je, že v podstate pred vami je nová cesta. Otvára sa nová cesta. Vy na základe, ako ja chápem, že pokiaľ ste, ako sa povie, taký, že už ste ukludnení, uzemnení, viete, čo chcete a do toho sa teraz tuto objaví ten blázon, že chce toto od vás proste dávku tej odvahy, dávku nejakej tej spontánnosti, nedržať sa nejakých pravidiel a proste len skočiť do toho, ísť za tým, ísť do toho. Tak do toho choďte. Hej. Máte tu silné potvrdenie od týchto energií, ktoré tu v kartičkách sú. Máte tam samozrejme, je tu veľkňažka. Veľkňažka je tiež v podstate o rozhodnutí ukázať nejaké veci v pravom svetle. A toto sa tu teraz vzhľadom na tú prácu, na to, čo zvažujete urobiť, čo sa vám tu ponúka, tak toto je na tú prácu veľmi dôležité. Ukázať veci v pravom svetle, odhaľovať tajomstvá, ukazovať pravú tvár, možno, že pravú tvár situácie, pravú tvár ľudí, pravú tvár obchodu, pravú tvár biznisu, hej. Tu môže byť tých spektier tiež veľmi veľa, vzhľadom na to, že to je veľkňažka. Tak veľkňažka v podstate sa sústredí
na to prepájanie toho vnútorného s tým vonkajším. A plus ešte, keď tu máme tú kombináciu, že veľkňažka, veľkňaz, tak toto sú naozaj také, že ste na to zreli. Ste na to zreli, lebo veľkňažka a veľkňaz znamená, že vy už viete o tých skutočných hodnotách. Jedna vec, ďalšia vec, viete ich prepájať. A ďalšia vec, ste si vedomí presne aj takých tých energií, že v každom z nás sa nachádza tá energia aj mužská, aj ženská. A je potrebné jednak si ich byť vedomí, nevytesňovať ich, ale začať ich prepájať. Čiže či ste chlap, či ste žena, je to jedno v prípade potreby. Keď potrebujete, použijete tú intuíciu. Keď potrebujete, použijete tie znalosti, tie skúsenosti, tie praktické veci, ale máte jednoznačne z čoho čerpať. Veľkňažka, pustovník, tam jednoducho vy už ste sa dávno dostali k tomu zdroju energie, aj tej vesmírnej energie, aby som povedala aj k tomu zdroju po tej materiálnej, fyzickej stránke. Nemáte tu mať prečo obavy. Ešte nejakú jednu kartičku si poprosíme na záver. No, takže tuto sa ešte jedná o nejakú sféru, by som povedala, kde sa vyžaduje empatia, nejaká sociálna práca, kľudne tu môžu byť nejaké zdravotné sestry, sestričky, lekári, takýto tento zdravotnícky segment. A vzhľadom na to, že je to kráľovská energia, to je to, čo vám celý čas, máme tu len, dá sa povedať, takéto potvrdenie, to, čo vám celý čas hovorím, že ste na to zreli. Kráľovská energia je proste zrelá energia, organizačná, autoritatívna, zameraná na výsledok, na stabilitu. Tu máte ujasnené v tom, čo treba presne následne na tú veľkňažku, čo s vami rezonuje. A vy viete, že toto, čo sa vám ponúka s vami, že brutálne rezonuje, po mne idú až zimom riavky, takže neváhajte, berte to. Dajte mi prosím vedieť do komentáru, ako ste na tom, som zvedáva, lebo toto je veľmi, veľmi zaujímavý výkladík. Teším sa s vami a hlavne z takéto ponuky a hlavne z takéhoto posunu, progresu, rozvoja, do čoho sa vy chystáte teraz v podstate ísť, investovať ten čas, tú energiu a by som povedala, toto sú veci, ktoré nebudú že len na nejaký mesiac, na nejaký rok. Toto sú tu vízie, plány a táto cesta, ktorá sa tu pred vami otvára. Vy veľmi dobre viete, tí, pre ktorých to je, že toto je na dlhšie životné obdobie, toto je fakt, že vyslovene, že veľká životná cesta. Majte sa krásne.